Klementínum v Prahe nie je len najväčší barokový komplex v Česku, ale aj miesto, kde sa stretla krása poznania s vedou a umením. Jeho ikonická knižnica, založená v roku 1722, je považovaná za jednu z najkrajších historických knižníc sveta. František Kinský, významný český aristokrat a kancelár, zohral kľúčovú úlohu v záchrane tejto knižnice. V čase, keď sa rušili jezuitské inštitúcie po celej Európe, napísal list samotnej cisárovnej Márii Terézii. V ňom žiadal, aby bola knižnica zachovaná a sprístupnená širokej verejnosti. Vďaka jeho úsiliu knižnica nielenže prežila, ale sa stala súčasťou novozaloženej univerzitnej knižnice, otvorenej pre všetkých. Astronomická väža neslúžila len ako výhliadka pre turistov. Bola postavená v 18. storočí a slúžila na seriózny výskum. Od pozorovania hviezd po meranie presného času. Každý deň sledovali presný okamih poludnia pomocou veľmi jednoduchého, ale presného postupu. V stene väže bol urobený malý otvor, takzvaný gnomon, cez ktorý na poludne dopadol slnečný lúč na špeciálnu značku na podlahe alebo stene. Astronóm alebo správca knižnice sledoval, kedy presne slnečný lúč pretnul túto značku, a to bol signál pravého poludnia. Presné poludne potom oznamovali verejnosti vyvesením vlajky z vrcholu astronomickej veže. A hoci dánsky astronóm Tycho Brahe pôsobil hlavne v Benátkach a na zámku v Benátkach nad Jizerou, jeho duch tu bol prítomný. Klementínum pokračovalo v jeho tradícii astronómie a presných pozorovaní. Strahovská knižnica, ukrytá v areáli Strahovského kláštora v Prahe, patrí medzi najstaršie a najvýznamnejšie knižnice v Česku. Jej vznik siaha až do 12. storočia, keď premonštráti založili kláštor a začali budovať zbierku rukopisov a kníh. Najkrajšou časťou knižnice sú dve barokové sály. Filozofická sála a teologická sála. Filozofická sála, vyzdobená bohatými freskami zobrazujúcimi vývoj ľudského poznania, bola dokončená v roku 1794. Teologická sála z druhej polovice 17. storočia uchováva starobilé rukopisy, Biblie a náboženské texty pod nádherne zdobenými klenbami. Knižnica je známa aj svojou zbierkou starých globusov, mapami a unikátnymi historickými dokumentmi. Dnes slúži ako kultúrna pamiatka, ktorá nám pripomína, aký význam malo vzdelanie a uchovávanie poznatkov pre generácie pred nami.